Takže ja vás zdravím, moje meno je Kapsnika a vás vítam pri našom 10. dieli Let's Play z našej série Feed the Beast singleplayerovskej. A v dnešnom dieli sa vrhneme na výrobu, no respektive začneme vyrábať etanol, čo je taká žltá tekutina, ktorá sa vyrába z takej zelenej. Moment, ja vám to hneď presne upresním. Vyrába sa z biomasy, to je toto tu. To sa vyrába vo fermentéri, tuším. Malo by sa to vyrábať vo fermentéri, áno. Za pomoci fertilizéru a biomasy. Teda za pomoci fertilizéru a tu na... Malč? Ako sa vyrába malč? To je tuším tých jablok, že? Tam ako odpad tých jablok. Moment. Squeezer, jasné, to je odpad jablok. Fruit juice. Takže spravíme si fermenter, squeezer a steel. Jasné, to by šlo. Dobre, takže dnes sa nevrhnú na výrobu, teda nakoniec aj fruit juice. Potom biomasy, čo je vlastne hlavný produkt, keď budete v fermenteri proste mačkať tie saplingy, no a potom to budeme následne používať pre výrobu etanolu, ktorý budeme používať neskôr ako palivo. Nebude to nič extra, ale tak budeme mať taký nejaký záložný zdroj. Hlavne čo som sa rozhodol, že ono ten etanol, tá výroba nie je taká nejaká extrémne, ako by si to povedal, nie je extrémne výnosná, tak som sa rozhodol, že budem využívať hlavne aj to drevo, ktoré inak by som nevyužil, že áno, proste bol by to bol ako odpad. Z drevo farmy drevo je odpad, divné. Takže nakoniec budem používať generátory, ktoré nám budú vyrábať z... Generátor, ktoré nám budú vyrábať napríklad... Furnace generátor, ten by som nie tu mohol nájsť. Potion, momentík, furnace generátor tu je. Tak ten vyrába za pomoci... no proste iba vyrába z nejakých pevných palív, ako je kov, drevo, charcoal, vám vyrába energiu. Takže ja si jeden vyrobím, vlastne jeden tu mám, takže skúsime, či to naozaj bude fungovať, zoberieme si takto napríklad jedno drevo, spravíme si z neho následne takto charcoal, to potom zautomatizujeme samozrejme, len teraz to musíme vyskúšať, čo funguje. Tak a hodíme ho tam. Tak vidíte to výborne, 25 sekúnd nám to bude vyrábať 40 RF per tick, čo nie je moc, ale vlastne nie je málo. Tak chlapi, poďte vás takto zoberiem a zatiaľ vás neplejsním, respektive tu nás môžeme plejsnúť stroje. Takže zatiaľ vás plejsním takto sem, aj tak vás nejako nebudem ešte potrebovať, alebo kde si spravím takú strojovňu, lebo toto bude veľké. Ja navrhujem takto tu spraviť, Iron, výborne. Takto tu spraviť takú väčšiu miestnosť a tam si spravíte stroje. Takže ja to teraz vykopem a potom si ukážeme, ako to budeme stavať, pretože toto mi príde nudné. Takže ja som hneď späť. OK, takže po menšom strihu sme späť a ja som tu už vykopal takúto miestnosť. Myslím si, že miestnosť tohto typu mi bude bohate stačiť. A asi najvyšší čas vrhnú sa priamo na zapojenie tých strojov. Takže, tu v týchto miestach podlahy by som chcel priamo mať už tie generátory. Čiže jeden generátor, druhý generátor, presne nejako takto. A z vrchu budú napájané surovinami a zo spodu z nich pôjde energia. Čiže musím ešte vykopať takto spodok. Tak. A tam treba dať nejaký kábel. Ideálne, keďže to nevyrába nejako extrémne veľa, tak tam stačí tento... Červený, čiže 640 RF per tick maximálna prenosná rýchlosť. Takže máme iba 2. Blbosť, musíme viacej. Tak, OK, máme iba 2. Tak dáme robiť ešte ďalšie. 6 takto ingotov, 6 redstone. A tu máme smelter, čiže alloys only. A tak. Prepežám to. Mal by si, dobre, už to pomaly robí, ale robí, dobre, to je hlavné. Tým pádom sem takto prídu tieto konduity 2 zatiaľ, tak, výborne.
No a z vrchu do nich potrebujem nejako dostávať čarkol. Čiže najideálnejšie by to bolo, keby to tu musím nejako zahádzať. Proste ja tu nechcem mať to gravel už vôbec nie. Gravel. Stačí tu mám cobblestone. Takže to nejako takto zahádzame. Tak. Tak torčka preč z podlahy. No a sem by som ideálne chcel mať takto niekde napojené tu na takto redstone PC. A teda budú vlastne prepáľovať to drevo. Čiže 25 sekúnd nám to zožere jeden charcoal, čiže budeme potrebovať, no to jedna pec si myslím, že bude stačiť, takže spravíme si jednu pec rýchlo, alebo si jednu požičiame. Nie, to by bolo blbé, pretože ja by som, ja tu na jednu pec potrebujem, takže ja si musím domov craftiť. Ježišmarja pec. A ten nový recept ešte ukážte mi to. Redstone furnace, kde to je? Tu je redstone furnace. A nespravíme si radšej smelter. Alloy smelter. To mi príde dosť jednoduchšie na výrobu, ani to nežere tak veľa, koľko to bežere RF-iek. Alloy smelter. 20 RF per tík, takisto ako aj tá pec. Spravíme si alloy smelter, to je ono. Takže takto, takže potrebujem copper, redstone, gold, toto nie. Redstone, copper, spravíme si radšej 2 a gold. Takže tak, ak sa nemýlim, tak a tak, výborne. Prečo som si nespravil rovno 2, ako som chcel? Sakriš. Tak, tým pádom potrebujem ďalší iron. Ak sa nemýlim, potrebujem cauldron určite. Potom potrebujem ešte 3 PC, takže 1, 2, 3 PC. Potom potrebujem určite tento machine, čiže potrebujem takto spraviť si ploty, teda fence, no nie fence, to sú také tie mreže keby. Ďalšie, ježiš, toho ironu miniem strašne veľa, má málo. Tak dve si spravíme, shift, máme jeden alloy smelter, výborne. No tým pádom ho placeneme takto do vzduchu sem, to si myslím, že bude stačiť zatiaľ. A tým pádom točka musí ísť preč odtiaľ, to tam je napríklad sem. A tým pádom ideme ho nastaviť, takže z vrchu bude mať vstup. Takže z vrchu bude mať vstup dnu, výborne. A zo spodu bude mať, nie. Dáme mu, áno, zo spodu bude mať výstup. Tak, výborne. To by sme mali a teraz k nemu potrebujem nejako dotiahnuť energiu, tak zbežne. Stačí to, na chvíľku si pojíte na túto celku. Na sekundu mi ju požičiať. Ja tam potrebujem do obvodu dostať nejaký ten prúd. Alebo on vlastne, ten generátor vyrába 40 RF per tick. A tá furnace, teda tento alloy smelter, spotrebuje 20, čiže 20 sme v pluse, máme 2, čiže budeme 60 RF per tick v pluse. No a ono by to vlastne malo byť dokázať aj poháňať aj same seba ten systém, takže nepotrebuje žiadny iný zdroj. Takže tým pádom hodíme si na chvíľku iba takto energiu. Naplníme to doplna. No doplna nemusí byť, stačí tak takých 20 000 RF. No naplníme to doplna, uvidíme. To vlastne nie je ešte veľa, 100 000 RF, koľko máme pre Bohatuna? 400 000, dobre. Fajn, tak necháme to teda plniť. No a ideme si to spraviť, čiže takto. Budem potrebovať ešte jednu transfer nodu. Alebo to spravíme daktami, to si myslím, že príjem je jednoduchšie. Pretože predsa len, no, toto si už vymontujem, už nepotrebujeme ďalej energiu. Máme tam už dosť. Dobre, opäť vrátime sem. Tak, preč. Tak. No a teraz, ako to napojíme? Takže, najideálnejšie by bolo, keby z tohto barelu nám sem hore nejako prídu suroviny. Čiže by som potreboval nejakú nódu, ktorá by mi takto cez podlahu nejako preniesla suroviny sem. Alebo to spravíme tými pipami, s tými, čo máme tu na hore použité. Tuna. Ukážte, ako sa volí pipy.
No, transfer papers ako modus sú extra utilities. Takže, že by sme to spravili nimi? Ono to také, neviem, také bude to možno pomalé, ale to spravíme to s nimi, však čo. Takže ideme na to. Transfer note. Note. Tu je transfer note. Ježiš, to je redstone. Vraždil by som. Mám nejaký redstone? Dúfam ešte. Miňame redstone. Ne. Musíme mať redstone. OK, problém. Miňame redstone. Ale vôbec? Potrebujem nejaký redstone rýchlo. Ale toto je blbé, chlapi. Toto je vážne ale blbé. Toto ani sranda nie je vôbec. Skúsme na druhú stranu kopať. Dirt nepotrebujem, ďakujem. Potrebujeme nutne nejaký kopací stroj, nejaké kôry alebo také niečo. A preto práve robíme dneska túto energiu. Lápis. Z toho mám dosť, lápis nepotrebujem. Keby za lápis nejako premenil na redstone, tak mám aj redstone tóny. Ježišmaria. Láva všade. Ukážte mi to, musí tu niekde redstone. Na aké som vec Y? 11, to je akurát na redstone, nie? Redstone, výborne. Dokonca dance redstone. Samozrejme, pôlka mi zhorela určite. Ježiši, na to mám šťastie. Nevadí, 20 minút bude snáď stačiť. A potom to diely musím skopať. Pretože potrebujem redstone, určite potrebujem redstone. 100% potrebujem redstone. No, takže takto, spravíme si jeden redstone blok, výborne. Transfer node, potrebujem tie pipy. Tak by som niekde nejaké mal mať ešte v čestke. Ešte by mi mali ostať. Alebo že by som ich sem vyprázdnil. Tu sú výborne. Potom potrebujem nejaký ten stone. Ten mi neostal už žiadny. Čiže dáme si ešte jeden vypáliť takto. Zo pár. A čo tam ešte na to je potreba. Toto, redstone, čestka. Čestku si vykraftíme. 8 dreva. Tak. Takže. Čestka, 2 stony a tu má byť všetko, čiže shift, tak transfer node a ešte potrebujem nejaké tie káble, čiže takto redstone, ak sa nemýlim, potom potrebujem na to ešte glass by sme nejaký mali mať, 2, výborne, a ostatok prie tento práve stone, takže nie, tam prídu tie sleby. Potrebujem ešte jeden crafting. Potrebujeme ešte nutne jeden crafting, pretože jeden nestíha. Takže takto. A spravíme si z toho sleby. Tak, výborne. A moment, to je nejaká chyba. Naopak. Potrebujeme ešte dva skla. Takže takto. Tak, výborne. No a to by si myslíte malo stačiť, takže ideme na to. Tento barel napojíme zo spodu. Takže, takto. Už sa napĺňa, výborne. A tým pádom teba napojíme takto z vrchu. Ale kade ťa potiahneme, aby si nám to nezavadzala trúbka. Potiahneme ťa tajeto, podlahou. To nám nebude vôbec vadiť. A vlastne keďže u nás dá aj kavrovať, tak môžeš rovno po podlahu, pretože nám to nebude vadiť. Takže takto a tým pádom nemusíš mať vstup z vrchu, ale budeš mať vstup z zadu. Takže teba odtiaľ to vymontujem takto. Hej, vymontuj sa. Dobre, to rozbijem na krompáčom, keď nechceš ísť po dobroty, no. A budeš mať nie vstup z vrchu. No, disabled, ale moment, tak, zvládu budem mať vstup, tak, výborne. No a takto, natiahneme ťa kablík. Tak, a malo by to fungovať. Malo by tam za chvíľku prísť, dáme tam na furnace mode only, aby nám to iba prepekalo. A malo by to fungovať. Takže, výborne, už tam je stack. A už sa aj 3 prepiekli. Vlastne ho to pečie po troch, takže to bude ešte dokonca lepšie, ako som chcel. Tak, výborne. No a tým pádom ale
tým pádom, ale toto, čo by som potreboval. Tým pádom výstup budeš mať doprava alebo dole. Dáme ti dole výstup a tým pádom potrebujem nejaké tie kavre. Takže moment, musím si narezať nejaké kavre, pretože potrebujem zakryté trubky, aby sa nespájali, že áno. Takže aspoň zatiaľ takto a tak, výborne. No a ty budeš mať tým pádom, trubka pôjde odtiaľto a sem. Prekopal som sa. Dobre, tak oblok som sa netrafil. Takže takto, výborne. Dúfam, že to bude fungovať. Dúfam, že to bude fungovať sem. Tak, skvelé. A ono by to nemalo odtiaľ ísť samé, musí tam byť tá nôda opäť. A ja si na to nemám, ja na to už vôbec nemám redstone. Ale no tak, toto je zlé. Nič no, tak jasne na farmi nejaký ten redstone a stačí tak možno 20-30 a hneď ako ho bude mať, tak s vám ozvem, takže blblom. OK, takže po menšom strelu sme opäť späť a ja som našiel asi iba jedno ložisko redstone, čiže mám iba 12 redstone, čo je nič. A našiel som diamanty, kopec, no, našiel som diamanty a ich samozrejme nevykopem, pretože som mi rozbil pickaxe práve teraz. To je asi karma, alebo neviem čo proste. Nenašiel som žiadny redstone, kopu zlata, kopu koulu, kopu všetkého, kopu ironu, ale žiadny redstone. Ja nechápem, čo je na tomto svete, či tu majú nejakú, či náhodou nepreskočili nejakú dobu redstone, alebo také niečo, proste tu žiadny redstone nie je. Nikde tu nie je redstone, proste nikde tu nie je redstone, teraz aspoň ja som ho nevidel, alebo som slepý, alebo ja neviem, čo už som, ale ja som tu nenašiel ani kúsok redstone. A kam zase idem, keď mám aj tak po pickaxi? Ach, bože. Toto je asi nejaký zakliatý svet, no samozrejme je červené, ale redstone to byť nemôže. Ach, bože. No nevadí. Takže dúfam, že mi tento redstone bude stačiť na tú nódu. Ak nie, tak bohužiaľ, ale snáď by mal. A možno ešte na osviete nájdem. No, moment. Dva, no to mi bude stačiť výborne. Takže môžeme za to. Akurát potrebujem ešte nejaké ten, potrebujem akurát nejaké to drevo ešte. Zoberiem si stack. No. Musím si vyrobiť ešte chunk holder, ten sa tuším vyrába tiež podľa starého receptu, čiže nejaký ten obsidian, enchanting table a perla a gold. To nie je až také zložité, len tú perlu nemám žiadnu. Teda dúfam, mám nejakú, že? Tu nie. Tiež nie, tiež nie. Nemám. Nevadí, vôbec nevadí, čo už. Takže takto, spravíme si čestku. Stone mám. Block of redstone si spravím. A potrebujem node. Potrebujem toto, shift click, tak, noda. No, snad mi to bude stačiť a hodíme ju sem, tie tu. Zničiť sa pickaxom, tak. A hodíme ju. Ne, tak takto ne. Tak to určite nie. Zničiť sa. No, šup. Aha, ja mám ten pickax rozbitý, prečo tak. Aha, som zistil, takže musím sa ešte rýchlo opraviť pickax. Dúfam, že nejaký ten aluma mám výborne. Už som sa zľakol, že žiadny nebude mať. Takže, tu si, sem, sem, naopak, tak. Tak. Na dva ingoty celý pickax upravený. Sa mi páči takéto celkom, nie? Tak hodíme ju sem zo spodu. Tak už aj vycúcla všetko ten coal, teda charcoal, čo tam bol. Výborne, sa mi páči takéto. A už by mali tu na fakt check generátory. Alebo iba jeden. Do druhého príde až. Druhý sa naplní, samozrejme, ale až po tom, čo ten prvý. Či? Aha, tomu došla energia. Jasné. Čiže ja potrebujem to napojiť spätne na energiu ešte aj. Dobre, a to by som mohol zvládnuť tým pádom, to zvládneme zhora, pretože. Dobre, to zvládneme zhora.
Čiže tady to vyvediem hore energiu, momentík. Kabliky na to mám. Čiže takto. A tu spodok by mala byť energia, výborne. A takto vyskačeme hore. Šup. No, tak, dobre. A ja som zdal prepáliť tu natuším nejaký ten conductive iron. Výborne, máme ho tu. A tie bindere by som tu nejaké mal mať ešte. Skvelé. S tom poď ko mne. A takže takto a takto. A ešte tuším tu na nejaké 3 mám. Výborne, ešte tu 3 mám. Takže takto. Tak, 24 kablíkov, to mi by mohlo stačiť, si myslím, dúfam, teda musí. A musíme to obísť, samozrejme. Takže, musíme ísť opäť dole. Takže, takto to potiahneme. Tady toto vyvedieme hore. Ty sa na to nenapájaj vôbec. Tak. Teraz som spadol. Sakriš. Takto. A tým pádom takto, takto, takto. Tak, tak. No, máme to napájané výborne, ako sme na tom. Ty si úplne prázdny, ty sa vyprázdňuješ, to je skvelé. A prečo sa mal neporúdiť ten čarkov? To budem musieť vymyslieť nejakými inými trúbkami ako týmito, pretože tieto sú také... Oni do najbližšieho inventáru to posilujú a to je zlé, pretože ja chcem aj do iných ako do tohto prvého. Aj keď zatiaľ to bude stačiť, no uvidím. Takže do budúceho dielu si spravíme ten chunk loader, teda ja sa musím pokúsiť nájsť nejakú perlu, respektive zabiť nejakého endermana. A bez armoru to bude asi dosť obťažné, musím si nejaké bunkre robiť také. Dvojblokové. Nič, takže dúfam, že sa vám tento diel z našeho Feederbeastu páčil. Ja viem, že tento diel bol taký nudnejší, ale toto som potreboval spraviť. A nechcem to robiť za mimo kameru, pretože možno by si to niektorí nepochopili. Takže ja sa mi lúčim, ak sa vám toto video páčilo, môžete nechať like a uvidíme sa pri ďalšom dieli, ktorý bude čoskoro snáď. Takže ja sa mi lúčim a ahoj.